16. február. Poznám niekoľko receptov na utomenie bolesti, na zabudnutie. Ale ešte stále mi pripadá chlapskejšie plakať. Tak sa im to podarilo. Už sa nespoznávam. Radšej nedvíham telefón. Vkrala sa do mňa ľahostajnosť. Ešte hľadám meno. Už odjedá zo zodpovednosti. A každé prebudenie je namáhavejšie. Hľadám dôvod. Nevpúšťam k sebe nikoho. A predsa čakám, že niekto príde. Naivný, ako vždy, zrádna.